Vítam vás u ďalšieho videa Spúšovanie Lily. Dneska by som to chcel pušnúť na nejaký 19 až 20 rank. Tak môžeme sa pustiť do hry a tým skôr to budem mať hotové. Hlavne ideme hrať solo, lebo na duách potom neviem, aký budem mať teammateov. Potom by som musel mať looking for member, ale to nechcem robiť. Tak. Ja to takto zničím. A ideme na toto. Tak. Ja sa neviditeľním. Pôjdem sem. Vidíš, mám ukáž. Tam je dobrý presíhať na mňa na výško. OK, bot zabil. OK, dobre, neviditeľnili sme sa. Ne, OK. Dobre, ak by som bol mŕtvý. Sám dosť vyplatil. Dobre, ten Spike nemá IQ, lebo toto není dobrý play game. Nehráme na camping. Podmienka v mojich videách není, že nehráme na camping. OK, ja si tu o Edgar budem takto nabíjať. Ne, som to myslel. Ne, ja už nemám gadgetu, dobre. 3. miesto. To je ešte v pohode. Super, nevadí. A dneska by som chcel Lily pušnúť aspoň sem. A Mortisa získať dneska aspoň. Mortisa by som strašne chcel. Tak, ideme do ďalšej hry. A nezabudnite dať odber a like. Aby sme mali tým skôr tých 1000 odoberateľov. To je môj sen mať. 1000 odoberateľov na Night Sniper. To je môj sen na tomto kanáli. Wow. Ale dobre, 0 sme dostali. Potrebujeme vyhrávať, lebo proste toto je mega ťažké už hrať od 20 až 25 rank. Na mojom ďalšom účte mám nejakých 25 rank a proste je to s tým ťažké. Máš tam úplných najťakov, všetko, to nikto nechce. Každý chce mať botov, ale potom to není akože hra. Musíš mať niekedy aj dobrý hráčov, no to není dobrá hra. Všetci by mali toľko trofí, že máš toľko trofí. OK, použil som gadgetu a musím sa prísť. Frank finish, dosť. Pozor, dynamite, musí byť mŕtvý. Dobre, to už to nebude bot. OK. Sapie a Mendy. Mendy teda. Wow. Toto som nečakal. Ale ja som nestihol gadgetu. Tá nita bola dobrá. Ďalšie. Lebo už o 20 rank to je mega ťažké. A preto, keď ma budete odoberať, budete mať hre botov a budete oveľa silnejšie. Musíte ma odoberať. To je jediná stratégia. Wow. OK, musím použiť. Rýchlo som na mňa skočil.
Ale Edgarova muskyláky na mňa útočia normálne. Na to najviac sere. Muskylák na mňa ešte skočí a zabije ma. To nechápem proste. Na mňa skočí muskylák a potom to mám vriť. Potrebujem odohnať bazov tých boxov. Opa, idem. Dáš mi to už očistiť. OK, dobre, zabil som ho. To je dobré. Mám za to dobré. Rozohrať tú hru. Morty sa bude treba. Lebo on sa bude healovať tým vyhrám. No. Ale malý Mortis. To není ako, že tu mám 500 tých. Chcem v tomto videu mať aspoň na 18 až tých 20 rang, lebo už je to mega ťažké hrať. Je tu len v tráve trocha, Viko nevedel. My sme sa narazili, čo ti dáva. Kože, idem naplno hrať. Potom by som si ešte pozval teammate, ale ja hrám solo. Ja nehrám duo. OK, toto nie sú zase. No, to je ešte Pipera. Ja som na blízko, ona je takú na diaľku, tak to mám pekne na nič. Kde mám, tu je niekde, ne? Tu niekde má baby tá Pipera. Nie, tu je tá Pipera. Aj Tara. Ok. To není pohoda. Čau, Tara. Zasa naraz? Čo ti? Fakt. Zasa. Ok. Toto už to nevyzerá byť tak, že tu budú úplne nubaci. Tak sa začíname, musíme sa snažiť, lebo OK. To bude útok. Tak. Ja tu chvíľku zostanem, lebo ja viem, že prajdu len nekempiť, ale tak iba pre iných ľudí. Pre mňa to neplatí, takže dobre. Dobre. Ešte sa killujte, nie je to jedno. Ale prečo sa ešte aspoň teda nebyfajti a nemám kľud. Ale najhoršie je zostať. No Edgar. Čo ti? Tak toto. Tak, túto smrť. Neviem či. Tak ideme na ďalšie. Teraz potrebujeme to dostať na nejaký rang. Lebo to potom teraz, ako je natáčam ako keby zbytočne. Čo ja nechcem. Chcem preto, aby sme odoberali natáčam. No inak nenatáčam. Ok, ja sa to platím. To nie je. OK. Tu zostaneme chvíľku. Nikto nevyfajtil. Chudáci.
Haha, OK, som sa portol sem. Ja. Dobrý kill. Celý tak. To bol dobrý kill, musím povedať. Akože, na čo na ňu útočím? Na čo? Na čo na ňu útočím? Na čo? Tak ideme na ďalšiu. Lebo v tomto videu sa nám nejak nedarí. Ja som trocha od minulého videa aj trocha pušoval od mimo natáčania. Takže mám trocha na väčší rank. Dobre. Ja som sa odhalil. Na čo som minul ultimate? Teraz to hrám fakt na budu. Vidíš? Protože ten ABD je fakt otravný. ABD je fakt nenormálny. Má to chce normálne vyčistiť. Ja už nemám porting, lebo by sa to nekonilo. Dobre, idem dole. Pri začiatok som mal, lebo AB má hneď Hunter. Chcem nabíjať. Hotovo! Dynamite. Dynamite nezabiješ, na ti hovorím. Au, nawet konečne. Že máme vina. Konečne. Ešte jedno druhé miesto. A mám rank 18. Tak. To musíme. Elza pôjde pre ten box, to vieme. Když ten bod pravia je vyčistím. Ultimy nemusím míňať. Dal by som to míňať. Notis! Matej! Ringaladum! Ten nám je čo? Ikve. Ja som tak vedel e-mail. Dobre, Nani. Good game. Ale. Red. OK. Koľko máme? 1800. Tak to je na pohodičku. 2 ranky. Asi Gemini Pro. A Stardrop zasa Rare. Čo? Tak poďme už ju dať konečne na 18 rank, čo v tomto videu asi bude koniec, lebo natáčam dlho tak. A pôjde hokej, tak všetci pozerajte a klikáte na odber. Môj odber, no samozrejme môj. Bas, hej, ja som ťa videl, si použil tú gadetu Bas. To sa viem rozmýšľať. Na druhom účte mám 32 000 trofejí, tak keď budete chcieť, tak si ma pridajte do friendov. Ja budem potom dávať IDčka do popisu moje ID a potom si keď tak zahráme spolu. Ty kokos.
Co ma presne ešte trafí. Ne, bul, GG bule. Camping, bule, camping. OK. Je mrtvý tento. Ne, bos. Ale mal by som za toto presne 2 pohárami. OK. Toto bude dneska všetko asi pre toto video a lúčim sa s vami, majme na 18 rank. Čaute.